Mielská nemocnica s poliklinikou bude mať o pár mesiacov kompletne zrekonštruovanú stravovaciu prevádzku, kuchyňu a práčovňu vrátane strechy. Symbolicky zhasnutím svetiel prestavbu spolu s riaditeľom nemocnice odštartoval 17. februára predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja. Takmer 3-miliónovú investíciu kraj hradí zo svojho rozpočtu. Čiže budú tu nové technológie, stavebné úpravy, nová práčovňa, nová technika, to isté bude nové stavebné úpravy, komplet stavebné úpravy v jedálni a v kuchyni tejto nemocnice a samozrejme s nákupom nových technológií, ktoré potrebujú na prípravu jedál tejto nemocnici. A tiež tu bude zabezpečený nový tabletový systém. Čiže naozaj to jedlo, ktoré sa pripraví takto, sa dostane do styku, keď to poviem s kyslíkom a s okolitým prostredím až u toho pacienta, či už na oddelení, respektíve priamo na izbe. My sme s týmito tabletovými systémami spokojní. Prvý takýto tabletový systém sme zaviedli v našej tretej nemocnici, po Banskej Bystrici, v priebehu minulého roka a naozaj pacienti si aj tú stravu, ktorá sa zlepšila, si pochvaľujú a samozrejme aj tá hygiena je na vysokej úrovni. Táto rekonštrukcia začne hneď začiatkom marca, pondelok 2.3. a mala by trvať 4 mesiace. Sa výrazne zvýši kvalita stravovania, ale aj prania samozrejme, čo pacienti veľmi citlivo vnímajú, pretože toto už je vec, ktorá v súčasnosti za daných podmienok nezodpovedá požiadavkám doby. Takže jednoznačne veľmi pozitívne, som mimoriadne rád a patrí veľká vďaka pánovi predsedovi celému Trenčianskemu samosprávnemu kraju, že naozaj sa do tejto nemocnice ide investovať takýto obrovský objem peňazí. Nemocnica sa pripravuje aj na rekonštrukciu oddelenia anesteziológie a intenzívnej medicíny. Jeho výsledkom bude zjednotenie jednotiek akutnej starostlivosti do oddelenia poskytujúceho komplexnú pomoc pacientom s najvážnejšími stavmi. Dojde k transformáciách zlúčeniu jednotiek intenzívnej starostlivosti z chirurgického oddelenia, z interného oddelenia, s oddelením anesteziológie a intenzívnej medicíny. V konečnom dôsledku dojde k transformácii na 9 lôžok, ale 9 špičkov vybavených tzv. Plávajúcich lôžok, ktoré v čase potreby vieme obsadiť pacientom, ktorý vyžaduje intenzívnu starostlivosť, čo sa týka daného odboru, alebo starostlivosť o kritického pacienta. Oddelenie sa kompletne prestavuje na druhé poschodie, kde sú už teraz v súčasnosti pripravené priestory. Nedôjde vôbec k obmedzeniu prevádzky oddelenia a oddelenie bude poskytovať komplexnú starostlivosť. Predpokladaný začiatok rekonštrukcie 1. mája tohto roku, predpokladané ukončenie zhruba november-december tohto roku. Oddeleniu bola zároveň oficiálne odovzdaná nová prístrojová technika, ktorú za takmer 400 000 eur kraj zakúpil ešte v priebehu minulého roka. Ktorá je naozaj potrebná práve pre tie ťažké akutné prípady, ktoré sa vozia sem z celého regiónu a je potreba takýmto spôsobom zasiahnuť. Znamená to pre nás poskytovať kvalitnú špičkovú medicínu 21. storočia v regióne Mijavských Kopaníc. Okrem kraja nemocnici výrazne finančne pomáha aj Mijavská samospráva a miestni podnikatelia. Aj vďaka ním sa podarila prestavba priestorov potrebných pre rýchlu lekársku pomoc, na ktorej prevádzku nemocnica získala 6-ročnú licenciu koncom minulého roka. Ktorú poskytovali v minulosti súkromníci, súkromný poskytovateľ a som rád, že teda nemocnica získala naspäť túto službu a že tá služba teda je a hovoria aj naši lekári, že je na oveľa lepšej, kvalitatívnejšej úrovni a znamená to aj určité finančné benefity a finančný prínos pre túto nemocnicu. Takže nemocnici sa darí. Minulý rok sa tu otvorila jedna nová neurologická ambulancia, na ktorú prispel tiež Trenčiansky samosprávny kraj. A keď k tomu prirátame ešte aj nový nemocničný informačný systém, tak rok 2019-2020 znamená pre túto nemocnicu na Mijave investíciu v objeme 4 milióny eur zo strany Trenčianskeho samosprávneho kraja. Žiadna štátna dotácia, žiadne eurofondy, ale čisto sú tieto 4 milióny z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja.